Digo, nejaké rukavičky máš, Serus? Štýl. Máš už novú prilbu? Ja. Nie? Skúca tých hlava, čelov, to vidíte. A tak jak môžeš ísť? No nejak toto, pred mŕtvicou. Kurak, končím, ja zlúto. Takže by som stíhal, hej? No, toho musíš dať, tak si trúfol, že do ľavého pruhu, hej? Jak pán? Au. Ešte aj ty kamienky do mňa háč. Prečo sme nešli dopredu? Ja boj, to je páni. Čo? Tu či sa mnou. Áno? Už tiež bližšie. Ideme tam hore? To tak ešte 15 minút, no. Hej. Jak sa uhol. Prajem ti pekný večer. Ty, to ono, keď tam je ten sluch. Prajem ti pekný večer. Teraz láska moja. Čau. Jak? Čo ťa boli? Už si starý. Tri kríže, to už nielen tak. Ej, ale nám to dobre padne. Toto je liek na všetko. Len tak sadnúť, ísť. Nerozmýšľať nad tým, kam. Nepríjemné. No a ja nekýcham tak strašne na schvál a tak smiešne. Ale tým, že si nechcem opľuť prilbu, tak musím nejak kriviť ústa. A potom to takto vyznie nejak divne. Samom prúdku ospravedlňujem. Beze slov. Harzáva už tu, aj s Harlejom. Počkaj, kým vyjde z dvora, až potom naštartuj. No, už to húči. Že výborný zvuk, ani by som nepovedal. Ideme doľava, ale... To sme sa priplichtili do takej partie. Kde je môj pekný? Tam ona neodbočí, tam kde má, ja už to vidím.
Už len rovno. Radar vyzerá zákerne. Tak, že schytáme takú búrku v Košiciach alebo pred Košicami. Takže do nitky. Zase sme sa priplichtili do nejakej partie. Fúr dačo, alebo veľa motorkanové. Alebo ani ku nám sa priplichtili. A už ja to vidím, jak zazmokneme. A mám letnú bundu. Ilino. Kde ideš? Tak poď na Dargov. Tak ideš tam? Išli? Chceš dostať po hlave? Sme sa dohodli, že na Dargove Anciáša tvojho. Oni sú akože s nami? Aj mne. Ukáž nechty. No však tam ideme, jasné. Kde išli? Kde oni išli? Už idú. Ideme ďalej. Poď, Harlejka, čo to je? Nie, nie, prosím. Tiež kichá, jak ovca. Ty kokos, jaké blesky. Mamu, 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 a už prší, ne? A už je dobré. A to blesky z obidvoch strán, tak sme obklúčení. Veľmi pekne. Nás sme mali na Dargove ostať. Bidovce pumpa? Čo? To cez toto? Nepočkáme v Bidovciach na pumpe radšej. Idete do Košic? A ja som tak chcel ísť. Čo si? Mordor, aj z Lordor, The Rings a Harry Potter, dokopy všetko. Krát 3. Však im hovorím, že na pumpu do Bidoviec. Však tam sú jaké blesky. Ale tak oni majú kombinézy, ja mám jakú handru na sebe, však ja by som zmokol jak fras. Čau. Jak to vyzerá? Teraz už vyražame z Bidoviec. Teraz tu neprší, ale viem, že v Košiciach teraz leje vraj. Ešte došli vlastne bez dažďa, či? Zlialo vás. Hej. A zmokneme aj my, ty kokos, ale takto. Nemôžeme barš čakať. Tam bola taká diera medzi takými dvoma systémami na radare. A neviem, že čo stihneme, alebo čo ne. O zážitok mám postarané už teraz. Hej, drž palce, serus. Jak mňa netrafí dajaký systém, a už nič.